svetiaku mám svietiacu. Tu je taký pupček. Dám si toto na vlasy a skúsim to zapnúť. Možno to aj dám. Ja si toto zapnem. Nepáči sa mi to moc modré na vlasoch, ale inak to je je vnútri také ako keby želiesko. Dobre, to je na vlasoch. A ideme do akcionu ukúpiť ten stromček, no neviem, či ho tam vôbec budú mať. A ideme ešte do Nitry. Je ešte vlastne tú zastavenú som vám chcel ukázať. Čo sa vôbec deje. Čo tu robíš? Ako je veľmi trochu meká, urobím vám ASMR.